Čaru vianočnej atmosféry patrí stavanie Betlehemu s jasličkami, postavami svätej rodiny, pastierov, anielov, troch mudrcov a zvierat v maštali Ježišovho narodenia. Betlehem si postavili aj v obci Skrabské, ktorí požehnali za prítomnosti občanov. Bolo to za spolúčasti nášho rimokatolického pána farára, grékokatolického pána farára z Petkoviec a evangelickej pani farárky z Vyšného Žipova, ktorí nám tento Betlehem požehnali. Prvá vec, ktorá je pre nás všetkých, je to, že to je čosi biblické, teda je vo Svetom písme Betlehem ako miesto, kde sa narodí Boh. Ďalšie, čo je s tým spojené, že je to teraz 801 rokov, presne, čo svätý František z Assisi robil Betlehem, ktorý netvorili sochy, nejaké figurky, postavičky, ale to bol živý Betlehem. Málo kedy sa zamyslíme nad zmyslom jaslí. Do jasličiek položila nášho pána Ježiša Mária. Obvinula ho plienkami. A tak Pán Ježiš bude raz v posmrtných plátnach. A to preto, že zomrie za nás a za náš hriech. To drevo jasli, keď si vezmete jasle, sú veľmi podobné krížu, stačí ich trošku pretočiť. Jasle a kríž. Najskôr ho položia do jaslí a potom takisto bude toto dieťa ležať na kríži. Prítomní si mohli vychutnať kapustnicu a punč. Súčasťou požehnania bolo vianočné vystúpenie detí a prebiehala aj burza. Sú to výrobky, ktoré sú ručne vyrobené. Využili sme na ňu taký recyklovateľný materiál. A výťažok z tejto burzy bude využitý na kúpu potravín pre samostatne žijúcich seniorov v tejto obci. Z požehnania Betlehema v Skrabskom Kamila Lucová, Ahoj TV.